Pejteľňom a iba, chlapci, hore. Hore, stúpky a už bolo. Čo ste nám robili? No nič, stali sme. My sme upratovali, nie? Sme mali, to bola osma. Sme upratovali. Sme žmolili, ty koko, takto a... Výborní sme. Ty koko, ak sa ja trafím medzi, nie? O čo? Som meký. Hej. Lepý? Hej. Počkaj, ja ťa musím namazať, aby si... Daj mu tie indulóny. Namasti ho. Pomasti. Budíš voda. Nie, nejak to. Nemôžem. Už ani nevidím. Rozpaľuje to tieto. Už bolo hlasný. A horí to? Neznám. Nie, ja neznám Boha. Ja sa neznám Boh. Ja neviem už. Horí to! Vypí. Piko nebude, Piko je autom. Ti koko. A čo, horí? By to horelo, prísam Bohu. Vieš, aké to bolo horúce? No však od nás oný. A však ešte to horí. No, aj podľa mňa to ešte horí. Dole, lebo ja už fakt nevidím. A to ja som ani nevidel, vy ste to videli? Hej. Ja neviem už. Ja neviem. Ja som videl teraz len, že ten pičovinu, čo máš nad tým, keď horí ti tak. To je výborné. Jaj. Už potrebujem zaostriť. Welcome to Matrix. Som taký ľahký frajer. No, potom mi skovajte šľapky. Schovajte mňa. Potom ak máme šuchiť, tam bude. Ozaj, koho sú toto? To sú už tvoje. Neopováž sa ich zničiť. Čo nie sú? Nemám ísť ako dolu. Máš málo kávy? Sú to, hej. Prikúpime. Nehač to po mne, Šibeti. To je moka, to je to si... Nehač to po nich, šibeti. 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 Šibeti, šibeti. Ja som popálil psa. Ja mám ten palec na dva. Som tu finger. Bá, to sa človek nevie tak najebať dole ako tunak. To sa musíš iba hore. To sa musí iba fakt hore zvesiť. A to, že mi nechutilo a zrazu mi bere. To ako rybačka. Priebež na kapra chytíš sumca. A priebež na psa chytíš obicu. Zajtra vlastne. Ty si čo palec močíš, až tvrdý, nech si zmekne. No. Ak si zmekne, ja ti otnem. Ďuro, ten pekár si chodí ogábať, ja im cestoviny variť. Chodím ogábať. Ty chceš variť, nie my. Nie? Ale my chceme Cestovín máte, viete čo? Pekár tam... Nebudete mať nič. Že som nemal aj voľa, čo chcel dať. Vnúka sú hrnce. Ľudská, dáš si cestoviny? Ogábeš pekáč? Tak si dáš cestoviny. Poď odolej Nie, pekáč. daj mi do ňoho Fakt vody. idem cestoviny variť. Oňo, nalej mi do ňoho len Syra a vody. bazálka. A ipište. Neverí syrová pičo, ale fakt. Má, ipište tam Druhý ide. syra a bazálka. Nehaj to troška oné, pomočiť. Normálne ti vrajím syro z neváhne. Šunka, kukurica, syr, Nechceš? ipište, olivy. Salsa. Idem si ogábať ten pekáč vyjebaný skurvený. Veď nehaj to ty kokot odmočiť. Tak nech si ho ogabe ten, čo nemal to, ne. Všetci papali. No, všetci ste papkali. Okrem vás. Tak kto nejedol, by Okrem teba mohol. vlastne. Len Ty si Jurinko je hladný. nepapáš. Nemáš rada vajíčka? A koľko je tam ešte prašnice? Tam už je aj voda. Koľko? Za pol litra. Daj ju prihriať na slnko, tam ho, tam sa zohreje. Dajte ju. Počúvaj, dávaj. Poď sem zakúriť ty kokos. Veď Nuka si to dá na šporák, už idú poisky, ja som bol nahodiť. Nehač to tu. Careful. Veď Nu si to dá na platničku. Keď prídu poľky, im poviem H2 ľuk. I am from England. Typical English boy. Druhýkrát. Veď čo chceš? Pamätáš? Ty kokot! Nevie. Choď mi zakúriť. 9. Ja už fakt neviem. A nechcem Mirandu. To je jak veranda, do piče, daj mi vodu. A keď dvere na verande otvoriť ako je, dobre. Ja mám vodu. Dobre! Daj mi ony. Ty nevieš už. Ja neviem, kde už, kde si ho položil. Ondra, my sme sa dobre asi aj pribičili. Ja tu mám pivo. Pri ruke ho má kokot a nevidí ho. Tak toto je.
To není možné už. Čo ti slzy Ešte očia? mi podať. Boha zlá, dívaj sa. Lucia, ideme si na šprint. Takto, na X. Chcete šprint? Aj ver tomu, že potkal nevidíš. Chcete na X? Na šprint? To by som sa stratil. Chceš šprint? A na X. Obleja za nem. To ako kaprať. Ale nie, to polo. Nie, veď drž. A to vám nemôžem dať, lebo to bude zle. Ťažko. Jano, jeb na to, zakur mi oheň, ja im tu. To je cestovný varík. Dobre, už je napijené. Nie? Miro, poďme si, kamarát môj. Nie, jeb na to. Budem zlý. Ja neviem na týchto horách, ty kokos, že to tak človeku chutí. Čo jesť? Mojko, ty si mal čo, čokoládu? Keď ti je tak ťažko. Si ma chcel ojebať, ča? Asi je zapečený. Zapečený. Ja ťa odpečiem nosí. Dolo pôjdeš šmiekom, naletí asi. Hej. Naletíme sa ruka. Musím jedať. Dobre. Pôjdeme to, on spravím to cestovný varík. A to sú aké? S rybičtekom? Ty nebudeš mať. Ja viem. Ja si nem opekať na. Si triesky rúbam. A to meso ideme kedy robiť? No. Aj teraz. Dobre, zvrtneme. Že toto človek vie aj takto. Ja, no, to čo povedľa. Však ako ten poľan, že sa to vie tak 6 dní odjebať. Človek. A tam sú tyresky zvípa. Aha. Fuj. Čo ideš, hen chcem začať? Súbrehek. Dobre, to skáče. Fú, tam bol choroba. A čo chceš, triesky? Ja si správim. Ja to by si mohol byť hen také väčšie od tých zapínať. Hop, čípka, nada! Pozri sa. Dávaj pozor. Pohádaj si bacha. Ja viem, že dobre chceš, ale aha. Pozri sa. Tak mi správa, nepíču. Už sú väčší ich dávam. A ibište som ti dal. A vody mi treba na to, na šošovicu. Zvariť. A ty nebudeš jesť 7 dní. A ty piču, lebo ja jebni z vasami. Vidíte na hovera, do piče. Ja som sa prišiel ako človek a diváky som, ty kokot. Ako ma to zaliem do piče. Nie, to sa drž. A lakty preč. Skrátime lakte. Skrátime. Máš dlhé ruky? No. Počkaj, sa mi voda vylieva. Ja! Už by bol v ťavke, keď som bol priebal. Ticho. No. Počkaj, musím si zapojiť. Na tu sú s ibištekom. Počkaj, ťa... Pochod, ja nemám zapaľovať. Dobre. Mám. No, ešte lepšie. Daj mi to, drž to, lebo ti dám krkom. Ja musím zacentrovať. Jak kokot páli. Nerozozvievaj ho. Nerobím ho. A na 3. A naraz dáme tu tresku na 2. Nie, na 3. A diva. Baj, mám cuk. Počkaj. Ja ukážem zapaľovač. Zapaľovač. Raz. Slabie. Daj zapaľovač. Počkaj ešte raz, že už sa nesidí. Dá mi pojď ručí. Mira, ty nenatáča, lebo ma šov nedržu. Či prdám to no, ešte raz. Sú prdý. Toto dáme na 2, nebude tenšie. Nemôžem, lebo mne páli prst. No čo ťa, ako? Počkaj, potrebujem dve ostry. Počkaj, ja ti poviem, kedy zaostrím, keď ho tam uložím. Ja sa zaostrím. Kde? Je ostrý. Štábik za to ešte zaostrím. Máš je doľava. Mám geometria nie je dobrá. No. Chceš pohľadiť? Nech ma vytendrovať. Dur.
prísť. Nemôže páčiť, už som starý na takéto veci. Aj horší bol. Aj horší. Idem to dal na 2. Kevaj tú vodu, to mám do guľašu. Po cestovým. Ticho už ide, Juraj. Zase druhem sa. Dobre, už Naraz. págame ti nie. Pietr Pustavník. Pozri, aha. Nezabúdaj, že tu Ako Oňko tu má prsty. on vie voní. To ako kata jama, ty kokot. Dívaj. No daj, rúbaj. Dívaj sa, ty kokot. Aha. Si videl? To je presný ťah. Vidíš to? To je odpad. To je odpad. Ja budem mať taký odpad. Už netreba triesť. To už všetko? To raz jeden ťah a 12 trest? Do tej chladnej vody, lebo ma jebia. Už asi nebudeš. Čo? Triesky? Nie, už mi neberú. Dobre, idem spraviť. Ďuro, ten pekáč, ľudská. Ľudská, Mojko, ideš papať cez cestovinky? Kde máš cigarety? Ideš spraviť cez cestovinky? Ideš papať, ideš spraviť. Či ideš papať cez cestovinky? Treba pekáč. Nesem tak napríklad. Nie, Nie, tam fakt. je jedna písané na obale, koľko sa to robí a ako. To sú stupnice stojí. Treba mi robené. Nie, fakt, nejdeš. Nekúkaj to tak, nemôžem zaostriť. My, ale autofokus vyhadzuje. Môj sused má tiež fokus a tiež má to vyhazovať. Ja pán, že žalman u nás na pivom pochode. Seru, Buratino! Kúkala nejako batil do lekárne, ty kokot. No si ma učil kedysi. Sila ninju, si pamätáš? A pamätal, kokot. Počkaj, ešte pekáš gabať. Poď. Čo ti treba? Otvoríte tú fľašu niekto. Keby, že keby bol. No. Piče. A vy nebudete jesť, tak? Vypočínam počuť. Boha! Otvoríte mi niekto tú fľašu, Daj, keď otvorí. nebudeš. Sa ma opýtať. Tu treba trošku maciky pocvičiť. To želatina, to je kokot ako porno v rádiu. Kto to hovorí maciky? Peťo, však? Ja. Ja som ho nakazil. Nie, moje maciky. Ešte keď som mal biceps 62 cm. Ale to on po všetkých opakuje, o každom. No sme cvičili a hovorím, moje maciky budú ako maciky. Piče. Treba mi teplej vody. Vyber mi tú travu. Odkiaľ? Stade. Šľapky. Kde máš trávu? Počkaj. Už nevidí. A kde tam máš trávu? Není tu? Nie. Zmyto. Sadni si u nás, nehambi sa. Lebo toto. Ty kokot, asi neviem. Nemôžem. Takto by som nebával a ty kokot konec zabijem. No to pripičím jednu válačkou po hlave a končí. To sú prudké kopce. Treba toho destilátu za 49 centov. Jano. Pomiešaj ten guľa. Jano. Ja, bohe, to je drahvo. Veď len tak To by si tam nemal len tak dávať tu Ty ja. kokot, ale drahý je môj moč. Spí? Máš šťastie. Sa zabudil. Musíš ma fotiť. Nie, teba nie. Poďme dať plagát. Mám mohnutý doľava. Ma zanáša. A ja? A poď doprava späť. A to nie je moc. To nie je 10 stupňov. Tak ako hokejka. Vyvrcholia ty necítiš. Prikúpime.
Zajtra tieto lopuchy sú metrové. Dobrý! Ty si rozprostý. To veľa ľudí bude cestovný žrať. Kto si ich spravil? No ja si ich viem. Výborne. Ďuro, daj selfie. Hovno. Takýto kokot mám. A ešte raz taký vyšší. Tak to ma mrzí. Aj s malým šašom sa stavím. Pamätaj na moje slova. To si bol Keď si spomenieš na to, aký si máš malý, tak si pomenieš na mňa. Že je chrončík má väčší. V momente o 2 metre. Nočnú fujaru. A môj to je hvízd za celú noc. Čo, Mojko? Čo, Majko? Ty vyťahni tú bratislavskú. Idem sa si k ním hodiť. Idem sa pomôcť dneska. Mám chuť. Srande. Najprv testoviny. Zuzka, tak ostávame na noc? Zostávame. Bude bongo-longo? Iba... Neviem ti čertika. Čertika. Mocného kozurika, keď sa rošantí. Po piči, prostrecha bude malá. Všetko bude trias. Tieto skaly, ona odsvetí tieto skaly, aké budú. Aké zajtra budú. Pohľadaj, dosť budú všetky stále. Si zakasaný ako kokot. Daj mi to, Jari. Fúsa kvesi tu najebete. Ja som vlastne ešte dneska dnu aj nebol. Hej, veď to ma odrádza. No a že tu je Jari, ty kokot, že sa neobesiť môžem. Jaj. Až fest mám rád, keď niekto sľubuje a potom holí kokos toho. Je senzitív. Boha, taká drahá jar. Ty kokos, že som za ňu, ak som na euro dal za ňu, môžem vytáť aj s DPHčkou. Máme na firmu, na Ty oto. chuligán. Jar, umývanie kombajnu, jar. Boha tomu neuznajú, veď je leto. Pojme leto, umývanie kombajnu leto. Ty kokot, že to... Čo pálí? Ďuro, ale fakt ty kokot, zožrali ste to a neumýli ste si to. A ty si to nežral však? Nie. Nie. Ak som mal z toho 20 lyžičiek. Je moc. Ten bager je teplý. Je teplý kokot. Ja ho vyberem, ja mám nastavenú dosť. Otcov tiež vravil, že som kokot po ňom. No, pálí však. Pálí. Ostrý je. Skoro do kastrolu. Ogabeme, prikúpime. No ja v tomto cestovním varu. Viem to odtiaľ vlastne do piče. Ja v takomto zajebanom hrnci nebudem variť moje drahocené 60-eurové cestoviny, ktoré nenavarí ani Liev Oliver. Jak sa volá ten kokot, čo varí cestoviny. Nebudem to odmiešať. Fakt nie. Radšej zložím z toho hrnca, než nezložím z toho. Záhľadne musíš platiť, ty kokot. Prenajom. Piče, zajebané, všetky hrnce, ty kokot, ide po výplate a nemá to kto ogabať. No po piči to si až idem do krčmy. Jano, vole s krčmy, v nedeľu ma šikuješ. Po piči sa tam bude diať. Chodia tu ako kokoti, vyženáci najebať sa, hrnce si neogabú. Toto má nevyjebať. Toto mi odplatí spraviť do rána. Dobre, Piče vyjebaný. máš drevo. Zajebaný hrniec ako kokot. A ešte je rád, že... Moja koniba. Tu no! Keď ju celú spravil sám. No tak chodia, to ľudia robia sami. Boha, to teraz tak strašne nemám rád. Zožerem, ale ogabem po sebe do piče. No, A keď neogabem, ogabem zajtra. Alebo nikdy. Ale ogabem. možno si to necháva nakoniec roka. Čím to mám papekom teraz miešať, keď tá lížička je zajebaná? Miro, ísť strúhať. No, ja si aj papekom miešam. Vody treba, ty kokot, tam je sucho. Boha, už som sa... Boha, že ma vytáčate, ty kokot. Je toto normálne do piče, aby človek, ktorý robí, platí dane a nemá si v čom uvariť. 5 na 40. To sa ukázal teraz, fakt. Sa ukázal, ty kokot. Áno, Boha. Ja robím a
ako kokot. 8. deň. Veď zavoláme, mám že tu je kokot. búrka. Guľašu. Neprší. Kokot to idem variť dnes. Budem trieskať po streche, že bí biesky. Povedz, že tu napíš SMS-ku. To by asi poslali. Napíš SMS-ku, že som tu ja najebaný, že musím pustiť domov. Ak ma niekto si problém, príde a hotovo. No, Ty, ako si váresku. A to čo tu bolo, aby si aby sa nechytil? nie, lebo neviem tu nagrcať do toho kastu. A nepáli vôbec. Ty kokot. Jebaný páliaci, boha, ja som hladný. A nikto jebať nebude. Popíte som tu na tým. Fakt, nikto, banda kokotov sem chodí. Najebaní všetci alkoholici, sprostí, vyliečení. Všetci vyliečení. Starý junáci, čo sa to povie. Ja im dám starých junákov, ale hneď si vie odrábať kokot. Keď si nezajebal celý rok, tak si môže aspoň hneď odrábať. No, ticho von. Teraz sa chytíš, keď som na teba nakričal. Mišo Bartoš by ti nakúril. Ten hej, by som si tu 2 týždne hrial, ty kokot. Ani voda by neskypela. Viem jej tak kúriť, na ráma dám do piči. A plače ako kalí, ty kokot. A ho púšťa. Boha mňa jebne. Fakt má, vysoký má stopánok. Ešte som si povedal tie stopánky, lebo by som bol na 2. No ešte si im prečítal, ako im to cestovný variť. Potom treba napísať, koľko sme klatov rozťali. 1, 2. A ja viem, koľko to je 1, 2. Debil. 1, 2. Ako je 1, 2? A 7 minút v mikrovlnke. Oj, John sa môže spojadný. Lukáš, ja ti poviem, koľko to Sa ide. dívaj, ty kokot. 1, To je 2. pol litra, Veď to viem. 5 minút, 5 minút a... ale zase pol litra. Koko tak... Ale To čoho? malý kastroj. Lukáš, Veď do piči, do čoho, tak tam budem šťať? Ale jeho. No. A do ale ty mikrovlnky. trtko, to buď 5 minút váriť na ohni, alebo 7 minút v mikrovlnke na 900. Tak ako? Máme to do mikrovlnky. To je chytrejšie. Hej, tu budem mať 100 stupňov, keď bude voda vrieť, nie? Viem, tu bazál tu natrhať. Ja ti urobím. No, ty mi tak... Milo. Jedine, že by si vody a bojí by ste Ty kokot koňov! A dosť, idem variť. Dívajte sa na mňa, ako Jurajko varí. Dobre, poď. Poď, Mojko. Litera pol. Dobre, pol litra dosť. Dobre, dosť. Počkaj, Neotváraj mi to. Dojebeš to. Dojeba celú kusicu. Znieš. To vás podľa teraz piči, no. Nasyp to tam. No pozri, ako to vypadá. Ticho, poď. To sa nedá jedno. Počkaj, návod v príprave. Obsah sáčku vysypte do pol litra vody, horké. Hladné. A čo ju mám na tyko, nehorkú, ako tam mám taký kokot? To je horúca. To je ale po americky písané. Dôkladne zamýchajte. Prípadne trochu masla. Maslo. Daj Jari. Dobre. Musí tá voda spraviť sa. Daj to tam teraz. Nie, ale to musí byť horúca voda. Tebe, ak ja navarím lepšie cestoviny ako Vero na tých kokov, tak ma jebne. Dáme si kúpať tieto. Nie cestovný tým. Tak horí. A prepleme to, prevre. To už aj pomiešaj, aby sa tak, ten sír, vieš, aby sa premiešal. Ondro, daj do ťažka. Nechce cestovný pomýchať. Ja pijem posledný, alebo čo? Ty, a tú slivovicu nemáme už. Tu je. To bude teplé ako konská ryb, ty kokos. Treba ho dať. Treba ho dať. Nevypijem to, ty kokos. Už dneska tretí. Dobre. Dobre, už môžeš. Jebe, že sa vie tak do toho veď. Och, nepijem. To je... Na čo? Sa musí taký na chleba nebolo. Nechceš si radšej špekačky opiesť. Na čo? Vodu mi aj prevere, ja si pravím čaj. To tam Najmä aj sú si tam povedal. vankúše. Či nie sú tam vankúše? Tam hore sú vankúše. Nič, neviem, či dáš, nejde. Bobry, A zlatý dáš. Čo kašleš? Jebeš na to?